Nedávno som sa nechal zlákať volantom z Tesly, kde pán chcel perforovanú kožu dookola a potreboval to vyriešiť na vyhrievanom volante, kde som mu už hneď vopred povedal, že ak by to chcel rozdelené v týchto miestach a tu, tak je to v podstate vykonateľná vec, ale s tým, že ten volant môže hocikedy vlastne prestať hriať. Tam ten výhrev je urobený kolem dokola, nie je tam žiadne miesto na schovanie švu alebo poriadne schovanie švu. By bolo dobre to buď spraviť buď celé, ako je aktuálne, alebo to nechať v pôvodnom stave, kde za každú cenu to chcel práve perforované a povedal som si, že spravím si fotku, aby ľudia videli, ako to vyzerá, ale nejako sa mi viacej ľudí ozvalo, že chce práve volant s touto perforáciou kolem dokola. A vyzerá to zaujímavo, hej. V aute to síce s ničím neladí, ale prípadne, ak by tam bola urobená ešte nejaká lakťová opierka, nejaké časti vo výplniach dverí, bolo by to veľa zaujímavejšie. Elon, hej, tu máš možnosť niečo zaujímavejšie spraviť a pomerne za pár korún, pretože technológia je úplne rovnaká, len sa tam mení v podstate ten materiál. Teda, ak máš záujem, hej, budem ti robiť volanty. Každopádne, vyzerá to zaujímavo, hej, keď si to tak zoberiete, vyzerá to troška športovo, agresívne, príjemne sa to chytá, tá perforácia robí naozaj v tých rukách taký zaujímavý pocit, ruky sa asi nebudú ani tak veľmi potiť, ale ten výhrev bude stále fungovať, hej, stále tam tých 2,5 ohmu, čo sme namerali, robil som to už v predchádzajúcom shorts a tuto mám aj variantu bez výhrevu, tá vyzerá rovnako tak dobre, akurát je delená práve na vrchu. Je to fajn, myslím, že tento nedelený poťah sa mi robil práve lepšie. Tam je troška problém s tým tvarom vlastne zošiť dva materiály, ktoré do seba nepasujú. Ale už to mám vychytané, už to viem krásne spraviť, teda už s tým veľký problém nie je, ale vyzerá to vážne fajn. Ešte sa pozrieme zhľadu, ako som to vyriešil, pretože tie zadky sú väčšinou nie práve pekné, ale v tomto prípade hej, sa mi to krásne podarilo spraviť. Aj vrch. Mimochodom používam nite Titan 10, teda tie najpevnejšie, aké môžu byť. Neviem, aké majú vlastne tie hodnoty v ťahu, ale v podstate s ním viete spraviť naozaj celkom dosť stiahnutí a ani sa nedrolia, proste idú naozaj celkom super. Ja si myslím, že môže byť, do komentárov mi môžete napísať, či vás to nejako zaujíma a či by ste nechceli aj vy narušiť vlastne nudnosť interiéru Tesly 3, SK, XK, Y a podobne práve takýmto performovaným krásnym volantom. Teda, čo vy na to?